Vracal sa na sklinček cez prázdniny z nákupu. Kúpil si mekušky a pružný nafukovací madrac. Slimák Maťo sa opaľoval na lúke. Lenošil, až na slniečku zaspal. Škoda ho budiť, povedal si Klinček. Od radosti vyskočil na madrac. Ako tak na ňom vystrájal, štoplík, bum. A kotúľal sa a kotúľal. Maťo sa zobudil ako dolámaný. Čo ma to tu tlačí? Ach, ty krpec! Nahneval sa na štoplík a odhodil ho. Ani Klinčekovi sa neležalo ako v páperí. Na toto? Stratil sa mi štoplík. Maťo, nevidel si ho? Taký čierny? Taký, na konci s kuľočkou. Tú potvoru som práve zahodil. Nie je nejaký nafukovací madrac, iba ak vrece na zemiaky. Nesmokli Klinček, už som ho našiel. Obaja sa potešili a potom fúkali a fúkali. Fúkali hodinu, fúkali dve hodiny, akým nafúkovačku ako tak nafúkali, práve sa zvečerilo. Rýchlo upchali otvor na madraci a šli spať. Celú noc však ani len oka nezažmúrili. Pri postielke im bez prestania čosi vypiskovalo. Keď svitlo ráno, hvizdlo to naposledy. Veď je to píšťalka. Maťo, ty si tomu dal. Teraz si na miesto opaľovania môžeme pískať. Veď vy ani neviete pískať, povedala žaba, čo sa na nich prišla pozrieť. Vás nepočúvaj. My na schvál pískame falošne, lebo sme nahnevaní. Chceme sa opaľovať. A namiesto toho si musíme pískať. Požičajte mi tú píšťalku. Ukážem vám, ako sa píska. Klinček sa zľutoval. Pískni si, nech sa ti srdiečko poteší. Žaba zapískala tak krásne a mocne, až z píšťalky čosi vypadlo. Vezmi jej tú píšťalku, Klinček. Veď nám z nej vyfúkla kobylku. Akú kobylku? Kde to štoplík z nafukovačky? Fúkali, fúkali, ale nič z toho nebolo. Môžem vám pomôcť, ponúkla sa žaba. Za tú píšťalku. Tu vám ju vraciam. Ďakujem.
Už dávno som si tak krásne nezapískala. Len si ju nechaj. My máme fúkania dosť na celé prázdniny. A potom sa už tí dvaja opaľovali na madraci celé leto. Kríže im už nič, celkom nič netlačilo.